Ďakujeme a dnes sme tu sami, taký oxymoron dnešného Telerána, že nie je ráno, aj keď nie je ani večer, ale je noc a deň a to tu oproti nám v gauči rastie Robo Kopinovci. Ahojte, čaute. Ahoj, prejme dobré ráno. Vítajte, dobré ráno. No, rozprávali sme sa o tom už aj počas prestávky, že mali ste takú menšiu, väčšiu pauzičku. Hoď ste asi nejakým spôsobom stále aktívni, ale vraciate sa na scénu v plnom prúde. Kapela Noc a deň, my fanúšikovia sa môžeme tešiť. S takou novinkou, pesničkou novinkou, je to nejakých 6 rokov, čo prichádzame s novinkou. Medzi tým sme samozrejme jednak hrali veľa koncertov, niekoľko turné, plus sme vydali live album. No a bolo to také obdobie, že všetci si to dobre pamätáme, 2020. No bohužiaľ. My sme vlastne tesne predtým vydali album Aurora. A tam sme vlastne mali taký ten deficit hrania a my sme vlastne ten album, ktorý jednak bol komerčne úspešný, dostali sme za neho aj cenu Andel ako prví Slováci, cenu Hudobnej akadémie Českej a my sme mali taký deficit toho hrania, my sme chceli ten album dostať k ľuďom, takže tým, ako sa to celé posúvalo, tak sme to museli aj my posúvať, aj tú túžbu robiť nové pesničky, pretože tie skladby neboli dostatočne obhraté aj pre nás. A my, keď sme sa dostali do štádia, že vlastne už sme dostatočne naplnení albumom Aurora, tak sme si povedali, že ideme sa pustiť do nových vecí. Čomu sa my veľmi samozrejme tešíme. Uväznený v sebe je tá novinka skladba, ktorou odpalujete akoby tú novú éru, môžeme to tak nazvať. Určite. Vidíme aj videoklip. Som to Uväznený, ja. si to ty, áno. Áno. Uväznený v sebe. Je to nejakým spôsobom aj opis toho, ako ste sa cítili možno práve počas tohto obdobia? No, že sa zasekneš v niečom a potom ani veľmi... Ty ani nevieš, aký krok máš urobiť, aby si z tej pasce nejakej dostal. A áno, je to tam niekde pod Prahou spomenuté. A ja som veľmi rád, že sme to obdobie preklenuli, lebo umelec je taká jemná duša, ktorá veľmi vníma každý nejaký taký otras a som rád, že sme sa z toho pozviechali. A ja som sa s bratom veľakrát o tom bavil, že či sú ešte v nás ukryté nejaké pesničky a aké vlastne budú. Takže som veľmi rád, že sme si sami dali odpoveď. No, umelci sú zároveň ale aj takou dobrou nasiakavou špongiou, ktorá tak, ako si povedal, myslíš víno, hej, že pivo? Nie, tentokrát nie. Ktorá veľmi dobre vníma a zároveň reflektuje v tej svojej tvorbe, že to, čo sa deje okolo neho a vo vnútri. A teraz, vy ste hovorili, že to bolo ťažké obdobie a mňa zaujíma, že ako sa toto obdobie podpísalo na tej hudobnej stránke vašich osobností. Že vnímate to nejako? Nechceš už nechať aj brata niečo povedať? Ja som len aby som mu dal čas na rozmyslenie. Nie, je to absolútne v pohode. Však vy to... Pozri, zase sme zvyknutí, že to máte raz takto podelené, takže je to absolútne na vás. Ja si myslím, že v tom jadre sme to stále my. A to, akú formu tomu dáme navonok, tak to je jednak miera tej inšpirácie, ktorá prichádza a niekedy dopredu veľmi nevieš kalkulovať, že ako tá pesnička vyznieje. A toto je ten prípad, že my sme až v štúdiu potom s našim producentom Vladom Gnepom sme našli tú tvár tej pesničky, ktorá myslím si, že jej najviac pasuje. A ja som za to veľmi vďačný, že máme takého človeka vedľa seba, ktorý našej hudbe rozumie a dokáže nám veľakrát pomôcť, keď sa v niečom sami zasekneme. Presne tak. Predpokladám, že tá hudba pomôže aj ľuďom, ktorí ju budú počúvať, ale poďme ešte k tomu záseku. Ako sa odseknúť? Pretože predpokladám, že ono to naráža aj na nejakú psychiku, duševné zdravie, o tom sa my veľa aj rozprávame, aj v rámci Telerána, aj v rámci nadácie Markíza. Čiže vám čo pomohlo pohnúť sa vpred? Veľa sa rozprávať. Ja nie som ten typ, ktorý chce v sebe držať dlho buď hnev alebo nejakú emóciu. Takže pre mňa je ideálne sa potom čo najskôr o tom začať rozprávať a vecne sa o tom začať rozprávať. A ja som veľmi rád, že v bratovi mám človeka, ktorý dokáže naslúchať
a dokážeme vlastne spoločne ten náš projekt celým životom niesť, lebo my to máme o to zložitejšie, že máme jednak kapelu a sme súrodenci, takže vieš veľmi dobre, že mať súrodenca je niekedy troška taký batoh, ktorý ťa ťaží, ale v našom prípade je to o tom, že si navzájom pomáhame, že v tom, čo som lepší ja, tak viem pomôcť bratovi, napríklad aj teraz, že viacej rozprávam, on by On nemôže. ale môže, samozrejme, že môže. Však povedz niečo. Ale iba dodám za teba, že veľmi príjemný Ja sa batoh. veľmi rozprávať. Áno, tak. Tam ide o to, ja som vtedy veľmi komunikatívny, niekedy ma treba zastaviť, ale keď zbadám kameru, vtedy sa vypnem a sa začnem zaseká, rozmýšľať nad tým, že poviem to dobre, nepoviem to dobre. Príliš rozmýšľam nad tým, čo by som povedal. No ale k tomuto ešte obdobie viem povedať, u mňa to bol takýmto spúšťačom toho, že som sa v podstate len rozhodol, že zase chytím do rúk gitaru a začnem niečo skúšať. A tak tam ide o to len o ten pocit rozhodnutia. A niekedy je to také, že človek čaká a čaká a čaká. A potom sa až čuduje, že je to také Často jednoduché. čakám, keď ideme na koncert, hej, že prídeme poňho a niekedy je to aj polohodina, kedy takže sa dočkáme, že príde. A potom ideálne je ešte potom, že keď nasadne do auta, do dodávky, tak povie, že ešte na niečo zabudol a že sa ešte potom musí vrátiť. Ale zase na moje ospravedlnenie môžem povedať len to, že ja si beriem vždy na koncert na viac vecí. To je pravda. Lebo keď zabudnem, tak to urobím Tak vlastne zásadný kapela nie problém. je. A čo je Je také zlaté, že najjednoduchšie? oni si prišli vyriešiť teraz svoje súrodenské spory. Ale to je výborné, to treba kedykoľvek a kdekoľvek, veď netreba otáľať. Čo je taká tá vec, ktorú musíš mať vždy so sebou? No, musím tie gitarové efekty zobrať, musím si zobrať nejaké, ja neviem, tie brnkátka, musím si taký kapodaster zobrať a niečo takéto také veci. nezvyčajné, lebo toto sú také tie bežné veci, ktoré hudobník potrebuje. Vieš hej, čo, ale ono že je to- niečo také čudné, čo si... Ale vieš, ono je to tak, že ty si urobíš tú svoju zostavu a keď nemáš tú svoju zostavu, Áno, jasné. tak vtedy je to také, že si povieš, tá kapela znie úplne nejako inak. Hej. Ale je veľmi zásadná vec, na ktorú raz zabudol, sú kľúče od skúšobne. OK, hej. To je Vykopli taký ste? väčší problém. To sme sa vtedy museli vrátiť. OK. Chcem sa opýtať Riešenie na sa jednu nájde. vec, ktorú sme ešte ale nepovedali, že OK, bola tu pauza, zrazu si zobral tú gitaru do rúk a že či bol nejaký spúšťač ale toho, alebo to bolo len také, že veľmi spontánne, nebolo tam nič predtým, že nebol to nový album nejakého tvojho obľúbeného interpreta, ktorý ti povedal, že však zober tú gitaru a poď niečo Vieš čo, tvoriť, u mňa je zahrať, to prvé, že len sa rozhodnúť. Jasné, Že sa len rozhodnúť, že spravím to. Ako keby som si išiel povedať, že idem si pozrieť tento film. OK. Že dlho Jasné. rozmýšľam, Áno, budem áno, pozerať, zapnem, neviem, a potom si ho raz aj pozriem. Hej, no. A ja som za tie roky pochopil, že je zbytočné vytvárať akýkoľvek tlak na brata, lebo to nič nevyrieši. Takže to je o tom pochopení, o ktorom som hovoril súrodeneckom. Lebo vo mne to, čo ty si spomínal, bolo veľa. Ja som počúval veľa hudby a mal som veľa nejakých hudobných vzorov, ktoré sa mi páčili. A tak postupne, tým, že sme tak dlhšie na to čakali, tak ja som to aj odfiltroval, takže niektoré sa mi už ani nepáčia. A v tom sa chcem poďakovať bratovi, že mi v tom pomohol. Krásne sa doplňate, súzniete. A čo publikum? Mení sa rokmi, alebo ostávajú práve že tí skalní poslucháči? Ako reagujú na novú tvorbu? Chcú počuť to staré? Lebo veľakrát sa to vždy rieši pri No, každom my interpretu. sme vlastne teraz tentokrát urobili taký experiment. Ja ti odpoviem na všetky otázky, ale toto chcem povedať ako prvé. Pesnička Uväznený v sebe bola vlastne prvýkrát premiérovaná na našom turné Pozemskí astronauti a my sme vlastne po tých prvých prídavkoch zahrali vlastne pesničku, ktorá bola z prvého albumu Pod lampou a mám pocit, že fanúšikovia už boli nasýtení, lebo sme zahrali všetky veľké hity naše a už si aj vravili, že nič väčšie nemôže prísť. A ja som vtedy povedal, že my sa nechceme topiť len v nostalgii a teraz toto je naša novinka, ktorú budete prvýkrát počuť. Takže to bol taký ten moment toho takého, ale ten taký úplne old school proste, že pesničku počuješ na koncerte a až potom na nárok. V dobe, kedy je všetko rýchle, kedy si to môžeš veľmi jednoducho dohľadať hocikde, sme vlastne urobili takýto experiment a potom sa tak medzi fanúšikmi šírilo, že už na tom ďalšom koncerte sa naučili text a spievali to so mnou, bolo to super. A čo sa týka toho fanúšikovského obsadenia, ktoré máme, tak máme veľmi pestré. A mňa veľmi potešila jedna pani, ktorá za mnou raz prišla a mali sme taký single Domino a ešte vtedy nebol album a ona prišla za mnou, že Rasťo, tá pesnička Domino je taká skvelá,
kedy sa dočkám albumu. Pani, nebojte sa, jedného dňa, ale však pozrite sa, koľko mám rokov, či sa toho dožijem. A dožila sa a chodí na naše koncerty stále. A koľko má rokov? No, nejakých 70. Super. A máme tam vlastne aj fanúšikov, ktorí sú vlastne vo veku ešte takom tínedžerskom, takže je to super, máme to krásne vyvážené. No takto, pozemskí astronauti, tí oslavujú 10 rokov od vydania teraz? Áno. Ja teraz, ako sa rozprávam s tými hudobníkmi, tak a opýtam sa ich, že čo príde album, tak oni mi povedia, že to už dnes nie je v móde, že albumy už akože, to už je hudba minulosti. A že bol to z tých pred 10 rokov posledný album, alebo vy to vnímate inak toto? Práve, že my sme kapela, ktorá vníma koncept albumu ešte stále. Takže pre nás je dôležité potom to celé tomu dať nejakú jednotu. Aj v tomto prípade možno troška experimentujeme v tom, že tie single budeme vydávať pred albumom, ale určite to chceme uzatvoriť normálnou klasickou platňou a tým, že ja budúci rok oslavujem okrúhle jubileum, tak by som si chcel dať darček. A to bude práve To by mohla byť platňa. tá platňa. No, budeme sa na ňu veľmi tešiť. Mohol by si to prísť oslaviť sem do Telerána. Čo ty na to? Veľmi rád. Aj spolu s bratom, samozrejme. Príďte obaja. Veľmi rád. Ďakujeme za pozvanie. My veľmi pekne ďakujeme. Blížia sa ešte Vianoce a nedá nám neopýtať sa vás, lebo už je vysoká pravdepodobnosť, že sa nestretneme do Vianočných sviatkov. Ako to vnímate, celé toto obdobie? Vieš čo, my to Tešíte sa, alebo to máte také, že okej, budú my to Vianoce? máme radi. V tomto prípade my sme takí klasici, že spoločná večera. Čiže ste spolu pri stole. Áno. Takže ja to mám fakt rád. A brat je v tomto veľmi, veľmi vnímavý, takže vie sa trafiť aj do môjho vkusu, takže dostanem vždycky nejaký darček, ktorý ma poteší. A ty to máš, ako ty sa vieš trafiť? Vieš sa trafiť do vkusu? Nie, ono je to tak, že ja nechcem od nikoho darčeky, aby ma zle neprekvapili. A takže... Nevieš sa pretvarovať, hej? Že keď to je také, že... Takže s ním je to dohoda potom. Teraz to treba povedať nahlas, že čo by si chcel od Ježiška. Vieš čo, ja tak rozmýšľam, že... Povieš, že ťa požiadať o ruku a to zblázniš. To už sa stalo. Držíme vám, chalani, veľmi palce. Hlavne buďte zdraví, to je podľa mňa to najdôležitejšie a samozrejme nech sa vám darí, Ďakujeme. nech vás hudba teší a nech tešíte Tak, aj vy a nás. tvorte, lebo však čakáme na tie ďalšie Treba aj single. zmakať. Máme už buknuté štúdio. Výborne. Noc a deň boli našimi hostiami, z čoho sa veľmi tešíme. Ideme do kuchyne sa pozrieť, že ako to tam vyzerá. Idete s nami sa pozrieť do tej Môžeš kuchyne? ešte Poďte. Ste hladní? No, tak výborné. A ste na sladké? Lebo dnes teda sú to sladké dobroty. Také Nepohrdnem. Nepohrdneš, výborne. Tak budete takými testovacími subjektami, ale ja si myslím, že dnes sa to naozaj oplatí. Ema a Veronika dnes kráľujú ešte stále. A teda toto je obľúbená časť toho, keď sa niečo pečie, to krájanie. Takže vidíme, že ako už vyzerá ten výsledok. Čo to je toto za dezert? Veronika. Takže máme oplatkový, orechový rez so žltkovým krémom a posypaný opraženými orieškami. Na tej stupnici obťažnosti, ty si dala ako od 0 do 5? Áno. Od 0 do 5, tak toto by som dala, to je taká dvojka. Dvojka, trojka, nie je to náročný koláč, podľa mňa. U vás kto pečie ináč, chalani? Mama. Mamina. Pozdravujeme ju. Takže môžete nabrať inšpirácie. Dobre, poďme zrekapitulovať, že všetko, čo máme hotové, takže toto je jedna záležitosť. Ježe kokosové. Kokosové ježe. Plnené Kokosové rybeslovým kyslým lekvárom. Džemom. Dobre. A roláda. A roláda. oplatková roláda nepečená. Jasné. Ako spôsobiť, aby tá oplatka sa nepolámala? Je viacero spôsobov. Jedna z nich je, že ju položíte na mokrú utierku a ona trošičku navlhne a potom sa dá rolovať úplne v pohode. A čím ste ju naplnili? Takže náplnená je Tak vajíčkový krém, kakao, maslo a sušené ovocie, oriešky tam išli 2 druhy, nalamané keksiky nadrtené. Taká zmes sa urobí, ktorá trošku stuhne, potom sa natrie, zaroluje sa to šup do mrazáku, aby nám to stuhlo a potom sa krája. No keď sme to číslovali, že toto je dvojka, tie orechové rezy, tak roláda je koľkatka? To ja by som povedala, že toto je možno 3, to je 2. Ja mám asi iný meter. Hej. Ja mám A iný meter. ježe sú?
Je, že sú Dvojka. úplne dvojka v pohode. To je Všetko je naozaj v podstate jednoduchá nenáročné vec. pečenie, ktoré ste nám dnes predviedli. Ako začiatočníci, tak pokročili sa môžu realizovať. Určite No, áno. my sme sa vás pýtali presne na to, že aké sú tie chute Slovákov, lebo toto máte vy perfektne zmapované. A ešte ma zaujíma to, že či Slováci sa neboja púšťať sa možno aj do tých obťažnejších dezertov, a možno v tomto adventnom období, alebo sa držia aj takej tej jednoduchosti. Jednoduchosti. Musí to byť rýchle, jednoduché a obťažné ani veľmi nie, by som Myslím, že povedala. mladšia generácia je tá, Že tí radšej experimentujú. ktorá experimentuje a ktorá rada skúša nové veci aj v tých dezertoch. My sme vás pozvali na koláčik a zatiaľ sme vám žiaden ešte nedali. Do ktorého by ste sa pustili? ten orechový. No tak, čo sa hambíš? Čo sa Tak hambí, troška ostýchku, ďakujem. Rázne. Robo, to ty čo? Ktorý, orechový? Vyber, no. A potom, No a teraz, dámy, máte keď rovno aj dožujete, chuťový test. keď dožujete, Áno, tak môžete áno, nám dať, že feedback, hej. 10 z 10. Rovnako, super, ja mám orešky veľmi rád. Dobrý feedback. Počuť bodov. Toto je asi spokojnosť, keď počuje od niekoho, že mu chutí. A ešte 10 bodov z 10. A teda dobré jedlo je garanciou toho, že naše recepty sa podaria aj chutia, pretože, ako som už hovorila aj na začiatku, my máme svoje štúdio, kde si recepty testujeme, vychutnáme, prípadne ešte recept doupravujeme, ak nám tam niečo vadí, chýba, takže sme takou garanciou 100% chuti. To je super, že nie je to len o tom, že aby to vyzeralo dobre na tej fotografii, Presne hej, potom tak. v tej podobe, keď sa človek na to pozerá, ale aby to aj chutilo. Čiže chutí? Áno, pánečku, Prešlo to dobre, ale dvojkrát. si vo vývoji, však vieme, že budeš oslavovať 20 na budúci rok, takže daj si.